Dámy a páni, milí svadobní hostia, ako býva dobrým zvykom na každej slovenskej svadobnej hostine, tak aj na tej našej dnešnej sa vám podáva svadobná polievočka. Prosím vás pekne, nie je v nej žiadna poľská ani čínska, ale kvalitná slovenská sliepočka. Ako sa patrí, v prvom rade máme na stôl pred našich novomáčov. Vidím, že mladá nevesta pred sebou tanier, mladý ženich pred sebou tanier. Ešte sa nám, prosím vás pekne, táto svadobná zábava poriadne ani nezačala a už hneď tu musíme jeden zásadný problém riešiť. Problém, ktorý sa síce dá vyriešiť veľmi rýchlo, ale teda treba ho riešiť. No povedzte mi, majú naši novomanželia túto ich svadobnú polievočku z dvoch tanierov papať? Nie. Presne tak, nehnevaj sa, Ríšo, jeden si dovolí tanier sprivatizovať. Dá takto trošku bokom, totiž my už len z jedného taniera. No ale skôr ako poprosím mladú nevestu, aby nabrala ten prvý tanierik spoločnej svadobnej polievky, ja sa vám musím s jednou vecou, milí svadobní hostia, priznať. Ja som si totiž povedal, že v tejto ťažkej dobe finančnej krízy a ja to svojou troškou chcem pomôcť našim novomanželom, aby z tej svadobnej polievky nie len dnes, ale aby aj na zajtra im zostalo na obed. Aby aj o týždeň v nedeľu mali čo obedovať. Aby aj o mesiac z tej polievočky zostalo. Ja som si totiž dovolil do tej prvej ich svadobnej misii dať tzv. Euronaberačku. Prosím vás pekne, euronaberačka sa vyznačuje tými vlastnosťami, že poprvé určite naši novomanželia ušetria a po druhé si určite aj zachovajú takúto krásnu štíhlu líniu. Tak teraz ťa poprosím, Peťka by si bola taká dobrá, kľudne uchop tú euronaberačku a naber tú vašu prvú svadobnú polievočku. Musíte uznať, aj ušetria a zároveň sa aj zachovajú štíhlu líniu. Nejde to? Je to problematické. A viete čo, nebudeme ich trápiť, žiadne cerimónie teda nebudeme robiť. Dáme klasickú 3,5 litrovú slovenskú národnú žufaňku a teraz vás poprosím teda, kľudne môžeš Peťka nabrať ten tanierik. No a o malú chvíľku poprosím na striedačku. Najskôr mladú nevestu dá prvú lížičku svojmu manželovi, Ríšovi a potom samozrejme v tom opačnom garde on dá Peťke. Ale milí svadobní hostia, poprosím vás, že aj ostatní sa nosí polievka. Zatiaľ môžete si naberať, ale nechápať. No minimálne z bezpečnostných dôvodov. Naša mladá nevesta, totiž aj mladí ženi, oni vyskúšajú, či tá polievočka je v poriadku, či im chutí. Najskôr, ako som povedal, mladý ženi, potom mladá nevesta. A keď je v poriadku, kľudne aj vy ostatní sa môžete do tej polievočky pustiť. Tak poprosím ťa, teda Peťka, kľudne, môžeš teraz tú prvú lyžičku pekne ofúkať Ríšovi a dať mu a on nám povie, či mu tá svadobná polievka chutí. Povedz mi, aká je polievočka. Parádna, počuli ste to. Zatiaľ iba z polovici to máme ale potvrdenie, teraz poprosím v opačnom garde, aby si ty nabral tú prvú lyžičku, takisto ako aj tvoja manželka pekne ofúkali jej, aby sa neopálila. Teraz Peťka vyskúša. Povedz mi aj ty. Dobrá je za 3, ale... Výborná je, takže kľudne nech sa páči aj vy ostatní milí svadobní hostia. Môžete naberať, máte nabraté, môžete sa do toho kľudne pustiť. Ja vám tej polievočke samozrejme prajem nič iné ako dobrú chuť. A ak by ste, nedaj Bože, zistili, že tá polievočka je trošičku málo slaná, tak určite to dajte na vedomie. Aj tento problém si myslím, že by sa dal hneď odstrániť. Tak vás poprosím ochutnať, vyskúšať, či náhoda polievočka nie je málo slaná. Tuto vravia, že polievka je málo slaná. A na druhej strane, čo vravíte? Aj tuto je málo slaná. Tak poďme spoločne. Polievka je málo slaná, nevesta je neboskaná. Polievka je málo slaná. Sa svadobná hostia čaká, zatiaľ
tak opatrne, ale čo vás chcem poprosiť, tam vzadu, teraz som bol, vôbec nie je vidieť, že ste si tú prvú pusinu dali. Keby ste boli takí dobrí, postavili sa a teraz kľudne, môžete si dať, ste krásni, môžete. Super. Takže polievka už nie je a ja vám preto ešte raz prajem dobrú chuť.